Minister zahraničných vecí vo svojom prejave na predvolebnom podujatí neďaleko Budapešti v pondelok povedal, že šance na ukončenie vojny v krátkom čase sa nateraz zdajú mizivé, čiastočne preto, že väčšina európskych politických lídrov bola v stave vojnovej psychózy. Nikto nezaútočil na Európsku úniu, žiadnu európsku krajinu alebo NATO, povedal a varoval, že reakcie Západu môžu skončiť rizikom eskalácie a tretej svetovej vojny. Dodal, že je strašné, že niektorí európski lídri dokonca hovorili o použití jadrových zbraní. Žiadne riešenie na boisku neexistovalo, povedal minister s tým, že urovnanie sa dá dosiahnuť len diplomaciou. Ak vyhrá Donald Trump a vo voľbách do Európskeho parlamentu 9. júna dôjde k pravicovému obratu, nič momentálne neponúka lepšiu šancu na ukončenie vojny, povedal. Medzitým povedal, že maďarské médiá sú najslobodnejšie v Európe a zároveň najrozmanitejšie. Na adresu maďarského zákona na ochranu detí povedal, že v Bruseli je hdelným zločinom, ak niekto povie, že rodinu tvorí otec, matka a deti a že otcom je muž a matka žena. Dodal, že Maďarsko nedostáva eurofondy pre svoj postoj k tejto veci. Minister Szijjártó povedal, že Brusel vážne porušuje zákon. Niekto musí prevziať zodpovednosť za to, že desiatky miliárd eur neprišli na rozvoj Maďarska, povedal. Napriek tomu Maďarsko podľa neho preukázalo svoju ekonomickú životaschopnosť bez fondov Európskej únie. Pokiaľ ide o vzťahy s Čínou, minister uviedol, že európske krajiny medzi sebou tvrdo súperia o investície z Číny, najmä pokiaľ ide o automobilový priemysel a pre nemecké elektromobily sú potrebné čínske batérie. Takto teraz vyzerá prechod európskeho priemyslu k ekologickým autám, povedal.